Ja som študoval chemické inžinierstvo a chemické inžinierstvo je o bilanciách a bilancia znamená, že to, čo do systému vchádza, tak to aj z neho musí výjsť, proste hmota sa jednoducho nemôže stratiť a to isté platí, tieto zásady platia aj v ekonomike. Proste zákon zachovania vždycky platí. Aj dnes? Isté. Isté, keď peniaze niekde proste zmiznú, tak zmiznú niekde konkrétne. Oni sa vždycky objavia na iných účtoch napríklad, alebo v inej podobe. Takisto to platí. Neviem, či si všetci pamätajú to rozdelenie meny v 93. Na začiatku sa usudzovalo, že tá menová únia, ktorá existovala medzi Českou a Slovenskou republikou, vydrží dlhšie, aspoň rok, ale tie tlaky boli asi pomerne veľké a proste skôr česká strana sa rozhodla rozdeliť tú menu veľmi skoro. Mám pocit, že slovenskú stranu to zaskočilo a problém boli devizové rezervy. Tie boli v tom prvom období veľmi nízke a Národná banka, ktorá vlastne slúžila komerčným bankám ako vlastne niekto, kto mení slovenské koruny na zahraničnú menu, v podstate musela veľmi ostražito sledovať stav svojich rezerv. V istom okamihu to bolo možno niekde možno $200 miliónov, čo je dnes naprosto nepredstaviteľná čiastka. A proste po Národnej banke sa hovoria historky, ako museli robiť už niekedy aj také nejaké triky s zatváraním a tak ďalej, aby proste nemuseli v ten deň vyhovieť niektorým komerčným bankám ich požiadavkám na výmenu slovenských korún za valuty. Jediný veľký otras bola 10% devalvácia koruny, ktorá bola niekedy v júli, ale od tej doby v podstate sa zdalo, že ten výmenný kurz nie je nastavený zle a v podstate tie devizové rezervy začali postupne rásť a rástla aj dôvera zahraničia. Ten rating, ktorý bol vtedy, tuším, nejak BB mínus alebo tak, postupne rástol a Národná banka získavala postupne svojou prácou istú dôveru aj v zahraničí. Prispelo k tomu aj to, že predstavitelia Národnej banky vtedy pomerne veľa cestovali do zahraničia, vysvetľovali a zdá sa, že to, čo hovorili, tak bolo rozumné, takže zahraničie ich postupne začalo brať. Kto bol vtedy guvernér Národnej banky? Vtedy bol guvernérom Vladimír Masár. Slovensko ako súčasť Československa, kde vždy tá fiškálna politika bola relatívne ostražitá a nechcela ísť do veľkých dlhov, Slovensko tým pádom nebolo skoro vôbec zadlžené. Tá úroveň zadlženia niekde okolo tých 10% bola oproti iným postsocialistickým krajinám veľmi nízka a ten dlh začal rásť, tam vidíte ten graf a v podstate v roku 2000 bol niekde na 50%. Tam môj graf končí, ale potom tie dve Dzurindové vlády proste sa snažili ten dlh dať dolu. Keď sme vstupovali do eurozóny, ten dlh na konci 2008 bol niekde pod 30%. HDP slovenské vtedy nevieme spočítať, pretože jednoducho to nebol samostatný štát a neexistovali národné účty. Čiže nevieme povedať, aké bolo HDP na Slovensku nejako exaktne. Vieme povedať, že nezamestnanosť bola vyššia práve kvôli tomu, že Slovensko bolo vtedy podstatne viac postihnuté konverziou zbrojárskej výroby, na to si pamätáme a v podstate charakter priemyslu na Slovensku bol iný ako v Českej republike a jednoducho ten vlastne prechod na trhovú ekonomiku, prechod na iné trhy a tak ďalej bol pre Slovensko ďaleko ťažší, ale potom vlastne priniesol aj isté príležitosti. To napríklad, že sme teraz automobilová veľmoc v Európe, je vlastne dedičstvo tej strojárskej výroby na považí, ktorá vlastne má tradíciu v tej vojenskej výrobe. V 93. samozrejme tie náklady a proste všetko vlastne sa len nejak začínalo a bol možno problém aj s výberom daní
a bol to prvý rok samostatnosti. Ten rok 94 začal aj hospodársky rast pomerne slušný. 94. bol rok, keď vlastne padla druhá Mečiarová vláda a mali sme tu vlastne od nejak vyše pol roka, alebo 9 mesiacov tú koaličnú vládu, ktorá Moravčíkovú, ktorá vlastne sa správala ako vláda, ktorá nemá plný mandát a nerobila nejaké veľké investície. V podstate bola to taká udržiavacia vláda a tým pádom zrejme tiež tie výdavky neboli až také veľké. Takže toto je možno vysvetlenie. Potom samozrejme prišli 4 roky Mečiarovej vlády, kde v podstate ten dlh, ako si všimnete, bol vždycky pomerne vysoký. A treba povedať, že tie roky 99 a 2000 sú ďalšie dedičstvo tejto vlády a v podstate bola to nutnosť vlastne niektoré veci robiť, ktoré boli zanedbané. Jedna z tých vecí alebo jedna z tých operácií, ktorá sa stala, bolo ozdravenie bank, ktoré tiež malo veľký vplyv na vlastne verejné financie. Treba povedať, že ten hospodársky rast bol veľký. Ten sa dostavil, ten v podstate súvisel aj s tým, že vlastne západná Európa bola pomerne dobre na tom. To bol jeden faktor. Druhý faktor bol, že vláda v podstate cez tie rozpočty podporovala spotrebu. To je vidieť na ďalšom grafe, na bilanci bežného účtu, ktorý vidíte, že jak sa prepadol v rokoch 96, 97, 98. V podstate... Čo je bežný účet ešte? Bežný účet platobnej bilancie vlastne hovorí o tom, aké sú toky peňazí von a aké sú toky peňazí dnu. A v podstate naše platby za zahraničné tovary a služby výrazne prekračovali naše inkasa za vyvezené tovary a služby. Plus samozrejme finančné toky, ale tie môžeme od toho teraz abstrahovať, pretože ten deficit bežného účtu bol spôsobený predovšetkým negatívnou obchodnou bilanciou. Ono to bolo v prostredí menovom, že bol fixný výmenný kurz. To je to dôležité povedať. V tej knihe, ktorá sa tu spomínala, v podstate je dosť ostrá kritika Národnej banky, že mala skôr zaviesť plávajúci kurz. To je taký kurz, aký sme mali do prijatia eura, ktorý by reagoval na to, že bežný účet sa nachádza v trvalom deficite a viedol by k oslabeniu slovenskej koruny. Ale keďže sme mali fixný výmenný kurz, tak vlastne ako keby stres za to, že míňame nadpomery, neprišiel. V 95. bol ten deficit, keď teda Mečiar prichádzal k moci, lebo tá vláda sa vymenila až koncom roku 94, čiže ten stav v 95. odráža nejak začiatok, 22,1, v 98. 34,5, ale treba si zase tie dôsledky vlastne toho jeho vládnutia boli až do roku 2000, čiže ten skok až skoro na 50 sa dá do značnej miery pripočítať aj na vrúb toho rozšafného narábania s verejnými financiami, predovšetkým v rokoch 97-98. A to sa dialo v situácii ako výrazných rastov HDP? Áno, áno. V podstate tá téza, ale musíme povedať, že vtedy sa na veci hľadelo dosť inak. V podstate nikto nejak nerazil a nepočul som, že by niekto hovoril, že v podstate, alebo veľmi málo sa hovorilo o tom, že v podmienkach tak vysokého rastu je potrebné mať vyrovnaný až prebytkový rozpočet. Inflácia nebola až taká vysoká, ak si posunieme druhý obrázok. Tá bola v podstate držaná na úzde práve tým fixným výmenným kurzom, alebo no tak. A v podstate zdroj bol samozrejme zvýšená úverová aktivita. Tie privatizované podniky v podstate
začali v podstate rozbiehať výrobu, pokúšali sa vyvážať, boli celkom úspešné, pretože tie podmienky neboli až také zlé. V Európe v podstate bol tiež pomerne silný rast, čiže bol silný dopyt po výrobkoch. Predsa len boli tu výrobky, ktoré našli odbyt, tá VŽ-tka, Slovnaft a tak ďalej, tie veľké podniky mali odbyt. Takže, a samozrejme druhá vec bola úverová expanzia, ktorá tiež nasledovala prostredníctvom štátom vlastnených bank. Čiže to boli zdroje rastu plus to, že štát v podstate nešetril treba na platoch a tak ďalej, takže tým sa povzbudzovala domáca spotreba. No, tým, že časť tých privatizovaných podnikov sa naozaj rozkradla, tak tí ľudia hromadne strácali zamestnanie, takže štát proste sa snažil nejakým spôsobom kompenzovať to, čo vlastne sa stratilo vo výrobnej sfére, tak sa snažil kompenzovať aj tým, že proste vytváral nové pracovné príležitosti a tak ďalej. Kuponová privatizácia ako projekt asi nebol až taký zlý výmysel, ale autori podcenili, a tak každému sa teraz dobre hovorí, podcenili tú inštitucionálnu stránku a podcenili ochranu minoritných akcionárov. Nechcem nikoho odsudzovať. V podstate samozrejme, že v 91. 2. keď sa rodili tie koncepcie, možno, že málo kto si uvedomoval, aká je dôležitá tá inštitucionálna stránka, alebo inými slovami, ako dôležité je proste mať zločinecké myslenie pri tomto. Čo znamená, že predvídať to, čo ľudia, ktorí budú chcieť toto zneužiť, čo by všetko mohli urobiť. V podstate stalo sa to, že to bohatstvo, ktoré malo byť akýmsi spôsobom rozdistribuované medzi všetkých občanov, sa veľmi rýchlo skoncentrovalo. A to som chcel povedať, že treba povedať, že aj tá moc a bohatstvo niektorých slovenských finančných skupín práve pochádza čiastočne aj z kuponovej privatizácie. Aj veľká časť českého priemyslu a povedzme aj finančných služieb, podobne ako na Slovensku, skončila v nejakých väčších celkoch nadnárodných a tak ďalej. Ten výsledok, tá štruktúra ekonomiky je dosť podobná, čiže ide len o tú cestu a ide o to, že kto na tom, povedzme, zbohatol. Možno, že tým, že v Čechách sa išlo na tieto veci cez privatizáciu tých podnikov a cez, povedzme, podielové fondy a tak ďalej, v podstate tí víťazi aj tak neboli tí drobní akcionári, ale v podstate niekto, kto našiel cestu, ako tie podiely vlastne skoncentrovať a potom ďalej predať. Na Slovensku sa to dialo, povedzme, viac po politickej línii, v Čechách sa to dialo, povedzme, tou cestou druhej vlny a cez investičné fondy, ale v podstate až taký veľký rozdiel možno v tom nie je. A teraz, nezáležalo na kúpnej cene, ale na tom, citujem, komu bude patriť Slovensko. Teda proces privatizácie bol oficiálne komunikovaný najvyššími predstaviteľmi takto bez obalu, tak povedať na plné ústa, komu bude patriť Slovensko a komu bude patriť Slovensko rozhodovali v podstate politici. Áno, tuto to bolo úplne jasne nezakryte povedané. Výsledok je, že tí vlastníci, tí slovenskí, tí vybraní, tí preverení, tí praví, nakoniec s vlastníkmi neostali a tie svoje podniky predali postupne ďalším vlastníkom, väčšinou teda nadnárodným spoločnostiam. A vlastne ten úmysel v podstate a to vysvetľovanie podľa mojej mienky bola len nejaká taká hra na občanov a tých občanov, ktorí povedzme si mysleli, že naozaj tie podniky môžu vlastniť, alebo že je dlhodobo udržateľné, aby tie podniky vlastnili slovenskí majitelia. V podstate Slovnaft ale celý čas fungoval normálne. Tí manažéri, áno, dostali to za relatívne veľmi výhodnú cenu,
Bolo to samozrejme, keby bol proces keby sa to predávalo na voľnom trhu, určite keby proste bola nejaká súťaž, tak tá cena by bola úplne iná, to je pravda. Na druhej strane ale Slovnaft vždycky fungoval, nikdy neprepúšťal, v podstate rozvíjal sa a tak ďalej. Takže aspoň z tohto pohľadu tá privatizácia bola na poli úspešná. Nikdy sa netuneloval, to ešte by som chcel povedať, pretože to je ten rozdiel voči VŽ, kde v podstate ja som mal možnosť sedieť v dozornej rade VŽ potom, ako vlastne Rezešovci padli, ako v podstate sa dostal ten podnik do nútenej správy bank, medzi ktorými bola aj sporiteľňa. A v podstate tie odhady hovoria, že odtiaľ proste odtieklo niekoľko miliard korún. A preto vlastne ten podnik sa dostal do veľkých problémov. V podstate na tú firmu boli napojené rôzne firmičky, ktoré predávali, kupovali a tak ďalej a v podstate ten zisk firmy sa nejakým spôsobom takto tuneloval. Tam bolo veľa drobných akcionárov, pretože časť VŽ-ky sa predávala v kuponovej privatizácii. Čiže oni tým, že to takto tunelovali nejakým spôsobom, sa vyhli tomu, aby vlastne niečo mali platiť menšinovým akcionárom. To si treba uvedomiť, že ten postup bol preto takýto. Samozrejme sú ľudia, ktorí prišli k veľkým majetkom. Takými rôznymi týmito spôsobmi. Časť ľudí prišla k veľkým majetkom normálnym spôsobom. Prišli s nejakým nápadom a ten nápad boli schopní realizovať a ukázalo sa, že je veľmi dobrý. A jednoducho tí ľudia tiež zbohatli. Proste toto treba rozlišovať. A sú aj naozaj takéto prípady, napríklad firma Asset, ktorá vyrába antivírové programy, alebo firma Varias a tak ďalej. To sú ľudia, ktorí vlastne sa stali, alebo proste boli úspešní len a len vďaka svojim schopnostiam, predvídavosti a tvrdej práci, bez toho, že by mali nejaké politické spojenia. Tie podmienky boli zlé počas 90. rokov, pretože úroky boli veľmi vysoké v bankách. Treba si uvedomiť, že veľké banky boli ovládané štátom, aj VUB, aj Slovenská sporiteľňa, navyše ešte IRB. Čiže veľká časť zdrojov v podstate bola pod štátnou kontrolou a v podstate dochádzalo k tomu, že pri poskytovaní úverov dostávali prednosť privatizéri a spriateľené firmy. Ďalší negatívny jav, ktorý tam bolo to, že tie veľké banky neboli príliš skúsené pri poskytovaní úverov ani pri vymáhaní, takže v roku 1998 to dospelo do takej situácie, že skoro 50% úverov sa nesplácalo, čiže veľmi chýbali zdroje. V 98. bola potom taká absurdná situácia na jeseň, že štát sa financoval pri nejakej 6% inflácii za 30%. Tak boli nedostatkové tie zdroje. Skutočne takíto ľudia, ktorí mali nápady, ktorí proste vedeli ako na vec, ale chýbali im zdroje, tak sa im veľmi ťažko zháňali tieto zdroje. Slovensko nemá až takú, oproti Českej republike tá štruktúra spoločnosti alebo aj ekonomiky je trochu iná. Na Slovensku dominujú veľké firmy. To je dedičstvo minulosti, to je dedičstvo toho, ako vlastne priemysel vznikal na Slovensku, že to bol obranný priemysel za prvej republiky, za slovenského štátu a potom v podstate tiež za socializmu v podstate Slovensko sa bralo ako nejaká tylová oblasť pre prípad nejakých bojových operácií v Strednej Európe a vznikali tu zás veľké fabriky, ktoré mali zásobovať vlastne celú Strednú Európu. A toto dedičstvo v podstate si nesieme až dodnes, že tu dominujú veľké firmy, veľkí zamestnávateľia, ktorí jednak zamestnávajú veľa ľudí a majú veľa subdodávateľov, ktorých sú na nich priamo závislí. A vlastne celá spoločnosť je týmto akýmsi spôsobom nakazená alebo ovplyvnená. A do istej miery, ja sa to nebojím povedať, proste Slovensko pripomína oligarchickú demokraciu.
proste tá Moravčíková vláda mohla kľudne dovládnuť, lebo mala väčšinu v parlamente. A nie celkom chápem, prečo sa stalo to, že vlastne dostala len obmedzený mandát a potom ju Mečiar volal dočasná vláda a teda. A vláda tým pádom sama cítila, že má obmedzený mandát, ale viem, že boli debaty o tom, že prečo sa vlastne vtedy nepredali banky. Bolo by to ďaleko lacnejšie, to ozdravenie, lebo boli už vtedy, neboli v úplne dobrom stave, ale v podstate nikto si možno až tak neuvedomil, že akú kľúčovú úlohu zohrajú tie banky v ďalšom období. Že prichádzajú tí americkí poradcovia zo Svetovej banky v roku 90-91, diskutujú v Prahe s ľuďmi okolo dlouhého Klausa, prosto s týmito ľuďmi, a oni im toto nepovedali, že sprivatizujte banky, že to je základ ako úspechu? To neviem. Na to neviem odpovedať. Viem už potom, čo bolo v 98, aké to bolo ťažké. Je možné náklady na ozdravenie bank vnímať ako náklady za tú Mečiarovskú privatizáciu, plus mínus, ako dať medzi to rovnítko. Takže najskôr začneme tým, že koľko to bolo. Tá cena bola 105 miliard korún, čo bolo 12% alebo 11% HDP, čo je veľmi veľká cena. Ale treba povedať, že tie náklady na Mečiarovskú privatizáciu boli len časťou tých nákladov. Treba si uvedomiť, že tam tie náklady zahrňajú v sebe aj náklady za nie príliš podarenú malú privatizáciu. Tam boli úvery ešte z malej privatizácie. Bola tam jednoducho neskúsenosť tých pracovníkov štátom vlastnených bank, predovšetkým Slovenskej sporiteľne, z úverovania podnikov, pretože sporiteľňa dovtedy fungovala ako inštitúcia, ktorá úverovala domácnosti. A úverovanie podnikov mala tá časť štátnej banky Československej, ktorá sa nazýva dneska VUB. Lebo pôvod VUB, Všeobecnej úverovej banky, je v ŠBČS. Takže tam tie skúsenosti boli väčšie, ale Slovenská sporiteľňa tiež bola tlačená do úverovania podnikov a jednoducho tam sa vyskytlo veľa chýb a proste to je daň neskúsenosti. A samozrejme tretí zdroj a pomerne veľký je tá Mečiarovská privatizácia, tunelovanie podnikov a tak ďalej. Samozrejme. Ale je to len časť tých nákladov. Bolo dosť jasné, že tie banky je potrebné sprivatizovať, pretože každému bolo jasné, že za to, že čo sa stalo alebo v akom stave boli, môže práve to, že boli vlastnené štátom a v podstate plnili nejaké požiadavky politické. Otázka bola, že aký podiel sa má predať. V podstate v prípade Slovenskej sporiteľne najprv bola idea predať menšinový podiel, ale tie debaty aj so zahraničnými expertami, aj v rámci banky, medzi politikmi, ekonomami potom priviedli k tomu, že nie, bude sa predávať väčšinový podiel, najprv 51%, a nakoniec sa podarilo presvedčiť aj ministerku, že sa bude predávať 66% podiel. Takže zo začiatku mal štát 34% podiel a tým pádom mohol nejaké veľké rozhodnutia blokovať. To bol kompromis, ku ktorému sa dospelo. A na strane zástancov tej privatizácie bol manažment tej banky, dokonca aj človek, ktorý bol nominantom SDL vtedy, ktorý vlastne urobil pomerne veľkú prácu pri presviečaní špičky SDL a o tom, že je to potrebné urobiť. A kto bránil tej privatizácii, alebo kto sa bránil takejto masívnejšej privatizácii, lebo oni to nevideli vtedy, že ako to môže dopadnúť. To je veľký rozdiel, ten pohľad. Upozorňujem na to, lebo pre nich to bol krok do neznáma, do istej miery. A oni si možno, a ja si myslím, že si mysleli, že keď bude normálne alebo nemečiarovské vedenie v tých bankách, ktoré budú mať čiastočne aj zahraničný kapitál, že takým excesom sa zabráni. To je presne prípad privatizácie SPP, kde tiež takáto myšlienka vlastne je aj slovenských elektrární. Ako do neznáma, akože... A takisto Slovenského Telekomu.
Dobre, ale akože to nie je krok do neznáma, lebo prosto celé to západné zahraničie ako fungovalo na tom princípe, takže... Do istej miery, ale v západnej Európe tiež máte dosť veľa štátneho vlastníctva, napríklad v Rakúsku. Proste oni si mysleli, že keď bude osvietený štát, že keď budú vládnuť normálne politické strany západného strihu, tak, že ten manažment spolu s tým súkromným vlastníkom dokážu rovnako dobre tie podniky viesť a štát bude mať navyše z toho dividendy a podobne. No ale druhá vlna prvokuponovej privatizácie nebola volebnou témou. Tam boli iné témy. Ak sa pamätáte, v 94. voľby ešte prebiehali 2 dní. Vladimír Mečiar vlastne, ak sa pamätáte, bola tam tá scénka, nedovolili mi voliť a tak ďalej. Volebné výsledky sa môžu zvrtnúť na veľmi malicherných záležitostiach niekedy. Bol okruh ľudí okolo Vladimíra Mečiara a v podstate je to do istej miery možno jeho dielo, ale ku ktorému prispel kolektív ďalších. A on v podstate bol ten človek, ktorý bol schopný tie myšlienky nejakým spôsobom odkomunikovať národu a získať národ pre tieto myšlienky. Samozrejme, že sú tu veľmi vplyvní ľudia, ktorí povedzme môžu si dovoliť robiť veci a ovplyvňovať veci podstatne viac ako hocikto iný. V Čechách po niektorých takíto ľudia musia čeliť istým povedzme poťahovačkám s políciou. U nás zatiaľ je to veľmi výnimočné. Samozrejme aj v Čechách aj na Slovensku sú ľudia, ktorí sú nedotknuteľní. Ich počet neviem odhadnúť. Každý samozrejme vie, že existujú nejaké finančné skupiny, ktoré majú veľký vplyv, ale sú aj ľudia, ktorí možno nie sú až tak známi a takisto majú veľký vplyv a v podstate rozsah ich možností je ďaleko väčší ako u bežných občanov. Aby som to povedal tak zakryte a slušne. Musí v podstate vo verejnosti silnieť názor, že také veci sú nepriateľné a nepripustné. A pokiaľ tento názor bude mať povedzme dôležitá časť verejnosti, nie väčšina, ale mienkotvorní ľudia vo verejnosti, ktorí tento názor budú hlásať verejne a budú proste o tom hovoriť a budú nútiť politikov, aby takúto prax zmenili a budú sa dostatočne hlasno ozývať, tak postupne toto sa zmení. Ale toto je dedičstvo minulosti. A jednoducho to sa prekonáva ťažko a iba postupne. A len tlak verejnej mienky, nič iné. Pretože zákony existujú, len povedzme vymáhateľnosť práva je slabá. A v podstate u nás sa politici dopustia činov, ktoré v iných krajinách by boli nepriateľné a na druhý deň v podstate politik, ktorý sa niečoho takého dopustil, by proste už politikom nebol, bol by súkromnou osobou. Lenže u nás tlak verejnosti a verejnej mienky zatiaľ je slabý a pokiaľ to bude tak politici budú mať podstatne väčší priestor na rôzne hry. Jedine tlak verejnej mienky, lebo ten politik, keď chce, tak vždycky toho oligarchu môže potlačiť. Takže dávate tomu šancu na Slovensku? S výhľadom časovým? S výhľadom mnoho rokov. Povedzme, niekoľko nová generácia, musí prísť nová generácia politikov, úplne nová.